Predpokladám, že niektorí z našich divákov boli počas víkendu na cyklotúre. Otázka je, koľko ste si toho naložili. Či 15, 30 alebo dokonca 100 kilometrov. A čo poviete na rovnú 1000? Navyše v rakúskych Alpách. Že niečo také by nedal ani Peter Sagan. Už nevieme, čo by na to Sagan povedal, ale aj ten náš dnešný host to zvládol a dokonca bol mimoriadne úspešný a to práve teraz zistíme ako. Matej Harčarík, koncom mája ste absolvovali taký ultracyklomaratón v Rakúsku a nebudeme naťahovať, vyhrali ste v svojej kategórii, celkovo druhý, áno? Áno, presne tak. Tak vítajte. Ďakujem, pekný deň. Musím ešte prezradiť, že vy ste aj sem k nám do štúdia prišli cyklisticky. Teda nie je to, že by sme sa teraz obliekli, aby to vyzeralo, že na bicykli, ale celkom reálne odkiaľ, koľko vám to trvalo? Prišiel som z Trnavy, za nejaké 2 hodiny som bol tu na Kolíbe hore. A po ktorých cestách idete? Po normálne tej hlavnej diaľnici, alebo máte vedľajšie cestičky? Nie, po starej ceste. A my sme inak z okna pozerali, že celkom pršalo. Tak mrholilo ráno, to je ale v pohode. A aj cenu ste priniesli so sebou? To je v podstate taká trofej za prvé miesto v kategórii. Musím ešte povedať, že nie je vôbec taká, že celkom ľahká. A veď rozmýšľam, kde ste ju mali na tom bicykli? No to nám ešte prezrate, ako ste to zvládli. Doba toho sa zmastila, takže nebol problém. Poďme k tomu Rakúsku. Je to naozaj také, že hovorí sa tomu neoficiálne majstrovstvá sveta. Čiže trochu nám o tých pretekoch povedzte. Tak boli tu neoficiálne majstrovstvá sveta, ako ste spomenuli. V podstate oficiálne v ultracyklistike neexistujú, takže tento pretek je klasifikovaný ako neoficiálne majstrovstvá sveta. Štartovalo 25 pretekárov v kategórii ultra, čo je vlastne rovná 1000 a 17 000 metrov je prevýšenie. 17 000 metrov prevýšenia, aby sme to takému lajkovi vysvetlili. To je v podstate, absolvovali ste takých 6 horských etáp Tour de France za sebou bez prestávky? Áno, presne tak, alebo inak povedané 2 Monteveresty. 2 Monteveresty. Ako dlho vám to trvalo? Trvalo mi to niečo cez 40 hodín, skoro 41, ale s tým, že vlastne koniec preteku som vypustil. Kvôli tomu, že som vedel, že toho prvého pretekára nedobehnem, tak bolo zbytočné sa za ním nejak hnať. A nebali ste sa, že vás dobehne nejaký ďalší? Vedel som, že za mnou je nejaké 3 hodiny, takže to bolo... Čiže tam sú rozostupy 2 hodiny, 3 hodiny medzi jednotlivými pretekármi? Nie je to tak vždy, ale na tomto preteku to tak bolo. Štart spoločný, cieľ predpokladám spoločný a inak je to vždy len o tom jednom konkrétnom pretekárovi. Nikdy nevzniknú skupinky, ktoré by si pomohli, tak ako to vidíme, tie tímové spolupráce na Tour de France. Takáto spolupráca je zakázaná a v podstate vy pretekára nejak buď predbiehate, alebo predbiehajú vás, takže jediné vtedy vlastne vzniknú nejaké skupinky, ale to sa môže stať iba na nejakú chvíľu. Nemôže to byť tak, že si tí pretekári budú pomáhať. Od začiatku do konca bez spánku, bez oddychu, ako sa to ide? Tak je na vás, ako si to zadelíte s týmom, ale ja proste mám takú taktiku, že ja idem bez spánku, bez nejakej väčšej prestávky. Takže v podstate, aby som to zvládol čo najrýchlejšie v cieli. 40 hodín non-stop v kuse na bicykli, bez akýchkoľvek, aj ste jedli napríklad, stravovali ste sa za jazdy? Strava za jazdy, samozrejme to mi podáva tým z auta. Jedna vec ma napadla taká, že to si neviem predstaviť, že ako ste zvládli, keď tú stravu ste potrebovali niekam inam dať. To ste si urobili prestávku. Tak to sú už nevyhnutné prestávky, ktoré musíte spraviť. Takže a čo jete počas takých pretekov? To sú úplne bežné veci, na ktoré som zvyknutý. Napríklad polievky alebo cestoviny, bagety. Takže žiadna kozmická strava v tých sáčkoch. Normálne reálne jedlo si dáte? Áno, presne tak. Čo to znamená vlastne aj v tej komunite tých ultracyklistov byť druhý? Už vás poznajú? Viem, že toto... Nemáte ich toľko strašne veľa za sebou. Nie ste taký, že každý rok alebo každú chvíľu proste nejaký ultracyklomaratón? Na Slovensku neexistujú takéto ultramaratóny, jedine tak na známom okruhu. Ale toho sa nezúčastňujem. Mám na to osobné dôvody, že prečo. A vlastne na Slovensku sme iba 2 ultracyklisti, ktorí sa vlastne zúčastňujeme takýchto maratónov v zahraničí. Ja rozmýšľam, že ako sa vôbec pripravíte, ako natrénujete na 1000 kilometrov, lebo ja mám pocit, že normálny, keď chce ísť na nejaké preteky, 1000 kilometrov považuje za taký, že slušný tréning už. A vy to máte ako preteky. Koľko musíte natrénovať? Tak trénujem v podstate iba vtedy, keď sa mi dá, takže pracujem na 3 smeny v automobilovom priemysle, takže iba vtedy, keď to je neuveriteľné. Vy máte normálne akože trojsmennú službu, že fakčíte
A popri tom vyhrávate majstrovstvá sveta. A za týždeň koľko na bicyklujete, aby sme mali predstavu, koľko asi sedíte na tom bicykli? Ak mám dovolenku, tak 1000 km týždenne je také minimum. Dopravujete sa vlastne aj nejak inak ako na bicykli? Myslím v bežnom, v normálnom živote. Máte auto? Auto nemám, vôbec nepotrebujem ho. Čiže všetko trávite celý svoj život na bicykli? Voľný čas. Koľko bicyklov potrebujete? To ste si len predstaviť, že to asi zderiete bicykel za sezónu? Niektoré súčiastky sa zderú určite. Tie musím často meniť. Dobre, ako napríklad oblečenie. Ako riešite takéto veci? Aj keď sú všelijaké materiály, musíte byť spotení, zmoknutí. Prezliekate sa počas tých pretekov, alebo? Počas preteku sa prezlečujem jedine vtedy, keď vlastne sa vyjde na nejakú horskej etape vlastne na vrchol a keď potrebujete ísť do zjazdu, tak si oblečím nejakú bundu alebo niečo podobné. Človek, ktorý je majstrom sveta v ultracyklomaratóne na 1000, má pred sebou ešte nejaké výzvy? Ešte je niečo, čo by ste chceli dokázať? Trošku by som poupravil neoficiálny majster sveta. Tak, ale sme si povedali, že oficiálne neexistujú. No, výzvy sú ešte napríklad Race Around Austria, čo je 2300 km non-stop. A ešte Race Across America, čo je 4800 km non-stop. Nič šialenejšie už nevymysleli zatiaľ, áno? Ešte je pretek naprieč Ruskom, ale to je už na etapy. To už ale aj životu To je nebezpečné, nie? 9200 A tá Amerika viac ako 4000 km, to by ste dali? Ja to si trúfam hneď teraz. Keby som šiel hneď teraz, tak si trúfam. Čiže asi dojdeme k tomu, že potrebujete sponzorov a niekoho, kto vám... Presne tak. Je to o peniazoch. Držíme palce. Aj keď ja si neviem predstaviť, že najlepší na svete by mal mať problém so sponzormi. No ale dobre, žijeme na Slovensku, držíme palce, nech ich máte čo najviac. Marek Harčárik, ďakujeme. Veľa šťastných kilometrov, asi v tisíckach budeme počítať. Veľa šťastných 3000 kilometrov. Všetko dobré.